tomto videu vám idem ukázať, ako sú zložené naše klipin sady. Toto konkrétne je klipin sada Premium Plus, dĺžka je 45 cm a oteň melier 16/613. Klipin sada je zložená z 8 pásov rôznych šírok. Najširšie pásy sa zapínajú vzadu, dole na hlave, 2x20 cm 3 sponky. Trošku užšie pásy, vyššie vzadu na hlave, 2x15 cm, takisto po 3 sponky. Užšie pásy sú po 2 sponky, 2x10 cm a zapínajú sa na boky hlavy. Dva najúžšie pramene, 2x5 cm, zapínajú sa zvyčajne na tomto mieste, alebo hoci kde potrebujete ešte doplniť dĺžku alebo hustotu na akomkoľvek mieste na hlave. Klipin sady Premium Plus máme v ponuke od dĺžky 35 cm po 65 cm od 180 g do 220 g. Samozrejmosťou sú rôzne farebné prevedenia, jednoliaté, melírové a takisto balejaž. A ešte malý tip na záver, ale to len medzi nami dievčatami. Kľudne si vlasky objednajte na našom webe na ničvlasy.sk. Naši muži na to naozaj neprídu.